Dáme Kita do Fábie. Ahoj, Kit. Ahojte, som rád, že vás opäť vidím a počujem. Pripojili sme ťa do nového autíčka. Od radosti ma len tak trasie, to bude určite nejaký vtip. Dúfam, že máš radosť. Áno, mohol som skončiť aj horšie, napríklad vo Fábii. No, tak to nie je dobré. Skener dokončil diagnostiku, ale veď ja som Škoda Fábia, prosím odpoj ma, uvedom si, že s Michálom som jazdil v čiernom Supersport Pontiacu Firebird. Snad sa na nás nehneváš. Môj vývojár ma naučil byť slušný, ale hlavne hovoriť pravdu, okamžite ma odpoj od tej hnusnej Fábie.